Viete, ťažko povedať, bo Maďar jak Maďar. V úterý se na pražském náměstí Václava Havla sešli desítky Slováků, kteří zde vyjadřují svůj nesouhlas se zrušením korespondenční volby z zahraničí. Ak štát začne komplikovať účasť na voľbách svojim vlastným občanom, oslabuje tým demokraciu. Proč jste dneska přišel? Možno to bude guláš, hej, karafiatovi na konci. Keby nie, tak sa môžete pozrieť tu na pani Martinu. To je taká teta, čo býva v Rakúsku a kradne Donatelové busty. Nosí ich do Bratisky alebo do Rakúska, nikto nevie, hej. Proč si myslíte, že se tu nesešlo tolik lidí? Co jim nejvíc vadí? No ja myslím, že oni predovšetkým ukázali vzťah k Slovensku, lebo cítia, že tu dôjde k vážnej veci a to je zrušenie možnosti voľby v parlamentných voľbách poštou. No a to je veľký zásah, jednoducho to vytvára veľké prekážky a tí ľudia, napriek tomu, že žijú v Českej republike, ale mnohí z nich proste sú stále myslou doma. Čím je tedy to největší nebezpečí, kdyby tomu zrušení opravdu došlo? Pozrite, nebezpečie je v tom, že videli sme aj v Maďarsku, že je hrozne dôležité, keď je vysoká účasť. Ja si myslím, že bez ohľadu na to, aká vláda je pri moci, ale tá by mala usilovať o to, aby vo voľbách sa zúčastňovalo čo najviac ľudí. Lebo potom tá budúca vláda má silný mandát. To znamená, že toto je opatrenie, ktoré chce znížiť volebnú účasť a to je presne naopak, ako čo by malo byť cieľom demokracie. Vy jste měl vzkázat slovenské vládě nějaký krátký vzkaz. Co byste jim vzkázal? Asi vám nemôžem povedať expresívne, ale nech idú do keľu.